Jo ľudia, vítam vás u ďalšieho videjka. V tomto videjku tu máme tier list, keďže nie sme na kolobežke a netočíme žiaden tutoriál, ale budeme točiť dneska tier list kolobežiek. Tu máme konkrétne značky kolobežiek, síce ich není veľa, ale je ich o mnoho viac, len proste ja si to dávam také na party, že bude z toho viac partov, keď sa vám budú páčiť party. Chcem vám aj nejak poradiť, že keď si chcete kúpiť prvú kolobežku, no takže jaká značka by to mohla byť. Ale S-ko proste, ako to viete, že S-ko najlepšie, F-ko je najhoršie. A takto to je proste tak. To ide. A môžeme začať rovno kolobežkou Soke, ktorú jazdím aj ja. A teraz som ju dostal niekedy. Celkom fajn kolobežka, akurát, že je trochu ťažšia, že je trochu ťažká, ale ináč je úplne v pohodičke. Mne sa na nej dobre skáče, aj celkovo vyzerá celkom fajn, čiže dávam ju do Ačka. Čiže moja kolobežka je v Ačku, hej. Tu vám hodím keď tak obrázok, že ako vyzerá moja. Teraz tu máme kolobežku Divine, ktorá je extrémne ľahká, ale strašne ľahká kolobežka. Divine kolobežky sú podľa mňa jedné z najľahších kolobežiek, ktoré môžu byť. Ale tak akože to sa až nedá skakať, že aké to je ľahké. Na tom ti dám double tail whip flat na prvý pokus, kámo. Divine sú extrémne ľahké kolobežky, čiže dávam do SK Dávam hneď do, kámo, SK, lebo to je fakt brutál. To sú strašne OP. Aj vyzerajú dobre, aj ľahké sú, dobre sa točia. Brutál. Za každou kolobežkou vám tu dám obrázok, hej. Máme tu kolobežku Bandit. Bandit je tiež ako taká tiež fajná kolobežka. Tiež trochu taká ťažšia, jak Soke. Taká je trošku ťažšia, alebo taká rovnaká, jak Soke. Celkom fajn je tiež. Akurát je podľa mňa nevýhoda, že má malé rajdy a obrovskú desku. Ale akože štýlovo vyzerá mega dobre, ale ja som taký zvyknutý na také stredné dosky, také dobré rajdy a ja akože, možno ma budete hejtiť za to, ale dávam do Bčka Bandit. Akože je dobrá celkom, ale ja ju nemám moc v láske. Máme tu ďalšiu kolobežku Gluber, ktorá bola moja prvá kolobežka a sú to tiež taká ťažšia kolobežka je Gluber. Gluber je tiež taká ťažšia, ale nič to není také, že na nezvládnutie, alebo dajaké také ťažké, alebo čo, také to je v midu. Celkom také OK, ale zase hrôza. Dakedy iba. Čiže za mňa brutál, celkom fajn kolobežka, dávam ako Soke do Ačka. No, máme tu kolobežku Ethic. Ethic je jedna z najlepších kolobežiek, podľa mňa aj najlepšia kolobežka, jaká môže byť, lebo Ethic je aj doska, sú aj Pandemonium dosky značky Ethic, ale Ethic kolobežka to je ľahké, brutálne dobré, rajdy dobré, doska menšia kus, ale to by nevadilo, čiže Ethic dávam rovno do SK, bracho. Hneď. Mad Gear, o tom akože to ďalšia kolobežka je Mad Gear, bracho, to akože to nemusíme ani porovnávať, že jaká je taká mega dobrá a jaká je hrozná. Ale bratu, Mad Gear, jedna z najlepších značiek tiež, ľahké kolobežky, také kvalitné a vydržia dlhšie, čiže za mňa tiež S-ko. Brutálne kolobežky. Mad Gear. Máme tu ďalšiu Blunt Scooters, to je tiež taká celkom fajná kolobežka, akorát, že predávajú len také skôr plastové veci na ňu, že určite vám dám radu, že určite si nedávajte plastové kolieska alebo plastovú vidlicu, určite si nedávajte na prvú kolobežku, lebo to je jedna hrôza. To skočíte párkrát na nej a plastové kolieska sú hlboko, viete kde. Čiže to ako fakt hrozné kolieska sú plastové. Vidlica tiež plastová strašná, čiže
Bloom Scooters celkom fajn, ale väčšina vecí sú plastové, čiže do Dčka za mňa. Ďalšiu kolobežku máme Fusion a to je kolobežka, ktorá je celkom dosť dobrá kolobežka, akože vyzerá dobre, väčšina, akože trochu ťažká je trošku ťažšia, ale akože nič na tom nemení, čiže ako dobre vyzerá, sú tam aj také viac jak kovové železné veci na ňu, čiže za mňa dobrá kolobežka, dáme do Bčka. Akurát mi trochu vadí, že je mega ťažká. Street surfing kolobežka, tak to je kolobežka, ktorá je tiež taká plastová, nič moc, že moc nemám rád také, že také, je síce taká ľahká celkom, ale taká proste medium vo váhe, ale dávam, kámo, není moc dobrá. Plastové veci sú na ňu, čiže máme tu asi prvé Cčko, lebo je dobre, že je taká trochu ľahšia, ale celkom také. No dobre, a poslednú tu máme Tilt Scooters, to je kolobežka, taká skôr street kolobežka, čo ja som na park kolobežky, ale ako som pozeral pred videom na internete, že proste je celkom fajn, vyzerá dobre, ale taká street ako aj street sú tiež dobré, ale také sú ťažšie kolobežky a ešte aj sú na ňu také kovové veci, že proste čo je dobré, že najlepšie je mať kovové veci na ňu, takže dávame ju asi do Ačka. Ja som skôr park rider, ale mám rád aj street, akože je to podľa mňa ťažšie, lebo tam sú aj grindy a také veci na ňu, ale to je tak všetko, čiže takto hodnotím tier list, čiže takto je to podľa mňa a keď napríklad, pokiaľ by ste chceli druhý part z tejto alebo nejakú sériu z tohto videjka, určite tu nezabudnite nahodiť 2 lajky. Keď tu budú 2 lajky, tak vtedy natočím ďalší part s ďalšími 10 značkami kolobežiek. Čiže ja sa s vami pre toto video lúčim a čau, bratu, užívaj deň a nezabudni dať like a odber.